Tak dnes tu mám špeciálnu hostku a neviem, keby ťa niekto takto videl tu prichádzať, alebo keď ťa niekto videl čakať, či by si typol tvoju profesiu, pretože podľa mňa na to vôbec nevyzeráš. Ale je tu Anička Polcková, ktorá je farárka, evanjelická farárka v Bratislave v Starom meste. Vítaj, Anička. Áno, ďakujem pekne, Miška, za pozvanie. Možno tu ťa už ľudia poznajú, lebo ty si taká celkom verejne známa v tých našich kruhoch, aj vlastne chodíš na Pohodu. A tento podcast bude veľmi zaujímavý, myslím si, že aj pre ľudí, ktorí, a chcem povedať, že nie sú veriaci, ale to bude tá prvá otázka, ktorú ti položím, že kto sú veriaci? Lebo my sa tak častokrát ako keby rozprávam, že kresťania, veriaci, ale to slovo je také zvláštne. A budeme sa rozprávať dnes aj o rozvodoch a ako ich vníma Boh alebo cirkev a aj o možno takých okrajových skupinách, o tvojej práci, o tom, čo ťa priviedlo k tejto profesii. A myslím si, že to bude téma pre všetkých, nielen pre tých, ktorí sú tu alebo v tvojom cirkevnom zbore, ktorý má koľko členov? 3000 členov. No áno, spomenula si toľko oblastí, že budeme mať čo robiť, možno aby sme to obsiahli. Áno, ale robím všetko preto, aby som sa neprihovárala iba nejakej skupine ľudí presne vymedzenej a tým, že som evanjelická farárka, to ešte neznamená, že mám kontakt alebo že chcem vedieť prehovárať iba k skupine ľudí, ktorá patrí do môjho cirkevného zboru, ktorá je tam zaevidovaná, alebo ich chcem preto získať. To vôbec nie. Ja svoje poslanie vnímam ako túžbu alebo ako výzvu uskutočňovať to, o čom hovorím. To znamená, že to biblické posolstvo, alebo keď niekto chce Božie slovo, ktoré si čítame a podľa ktorého chceme žiť, aby sme nezastávali pri teóriách a pri vyznaniach, ale aby sme to naozaj žili. A veriacimi ľuďmi sa v tejto krajine často nazývajú tí, ktorí boli pokrstení alebo birmovaní, konfirmovaní prípadne, alebo tí, ktorí chodia do kostola a záleží im na tom, aby sa starali tak o svoje motivácie a reflektovali svoj život. Ale myslím si, že veriaci sú predovšetkým tí, ktorí uskutočňujú to, o čom hovoria alebo o čom tvrdia, že tomu veria. A aj v Biblii máme rôzne pasáže, rôzne životné príbehy o tom, čo vlastne je viera. A Ježiš hovorí, že je dôležité, aké ovocie viery prinášame. Že naša viera môže byť, to zase teda nehovorí priamo Ježiš, ale je to napísané v liste Jakuba, že pokiaľ nemá skutkov, je sama o sebe mŕtva. Takže my si môžeme fandiť, aký sme veriaci, alebo že patríme do cirkvi a hlásime sa k Bohu, ale pokiaľ to neuskutočňujeme, tak naša viera môže byť prázdna. A preto tá moja kategorizácia nie je taká prísna. Ani ľudí nerozlišujem na tých, ktorí sú veriaci alebo neveriaci, alebo ako sú veriaci. Každý človek predsa v niečo verí, ale pozerám sa na to, čo ten človek za sebou necháva. To je krásna definícia, lebo naozaj, že pri sčítaní ľudu takmer každý, ale nechcem tiež paušalizovať, ale zaškrtne tú vlastne kolónku príslušnosti, ale to ovocie, tie plody vlastne, každý strom má nejaké plody, keď je zdravý a buď také alebo také. To je asi tá skúška správnosti, taký ten lakmusový papierik toho, áno. aká je tá viera. Áno, je to vlastne bežný život, že to nie je niečo, čo sa odohráva v kostole alebo teda v nejakých komunitách vyslovene kresťanských, ale to je, moja viera sa prejavuje v tom, ako sa rozprávam so svojimi najbližšími, čo pre nich som ochotná alebo schopná urobiť, keď majú problém, keď sú v nejakej kríze. Alebo o tom, že sa nepozerám iba na mojich ľudí alebo našich ľudí, to už taktiež zľudovelo, že v mojej rodine alebo v mojom cirkevnom zbore, ale aj ako žijú ľudia mimo, že čím sa trápia, čím sa v živote zaoberajú. Proste prejavujem o nich záujem, o ich kvalitu života a snažím sa im pomáhať, aby sa ich kvalita života zlepšovala. Ja chcem ešte vyzdvihnúť nášho partnera, vďaka ktorému vzniká táto epizóda. Je to značka Heavy. Neviem, či ju poznáš? Potom dostaneš aj darček.
Ich poslanie je zasa lepší spánok ľudí. Vyrábajú rôzne aj vankúše, záťažové prikryvky pod dohľadom vedcov a lekárov, takže či naozaj pre deti, ktoré majú niekedy aj špeciálne potreby, alebo aj ľudia, ktorí majú problém so spánkom, alebo aj úzkosťami. Máme aj náš kód liečivé 10 a s ním si môžu kúpiť naši diváci ich produkty so zľavou. Ale ja by som si ťa spýtala takú možno otázku, ktorú ti nikto asi ešte nepoložil, ale my sme aj na sociálnych sieťach. Ak by mal Boh sociálne siete, koho by sledoval? Neviem. Neviem, či dokážem vymenovať, koho by sledoval. Asi by sledoval všetkých. Mám takú predstavu o tom, že nie, že by sledoval, ale že počítam, moja predstava o Bohu je taká, že naozaj všetko vidí a všetko vie a že je to pre mňa veľkou úľavou, že pozná všetky súvislosti, všetky vrstvy, vidí všetky vrstvy o mnoho lepšie ako ja. A keď vychádzam z toho, že Boh je láskou a že môžem ku nemu priniesť buď v modlitbách, alebo v rozhovoroch s takým človekom, ktorý ma naozaj prijíma úplne všetko, že mi pomáha zorientovať sa v tom, ako vlastne vyzerám a prečo takto a nie inak, čo ma poznačilo v minulosti a čo si nesiem, čo si môžem ako nechať uzdraviť alebo ako môžem prispieť k uzdraveniu života alebo prežívania iných ľudí, tak to je pre mňa Boh. No, táto otázka veľmi úzko pre mňa súvisí s tým, že akú mám predstavu o Bohu a mám o ňom, že tá predstava Boha sa tiež neustále vyvíja, že mám o ňom rôzne predstavy. Je to zaujímavé pre mňa aj preto, že to je nešpecifikovateľné, že sa nedá ohraničiť, nedá sa pomenovať, nedá sa obmedziť a že to je vlastne to veľké a krásne, niečo, čo ma prevyšuje, čo je dokonalé, k čomu môžem vzhliadať a čo ma vedie k tomu, aby som na sebe stále ďalej pracovala. Aby som sa neuspokojovala príliš s tým, čo dosiahnem a mám dnes, ale aby som stále pozerala, čo môžem urobiť inak a lepšie. Ty si taká známa tým, Anička, že vlastne spájaš ľudí. Tak to ja vnímam zvonku, že vlastne si taká otvorená. Že veľa ľudí je takých exkluzívnych, že sa vyhraňujú voči všetkým a ty si taká inkluzívna, to slovo asi poviem, že otváraš dvere aj svojej domácnosti, ale aj vlastne cirkevného zboru pre ľudí, ktorí možno aj niekde možno v inej cirkvi alebo v inom zbore, alebo aj v spoločnosti často boli niekde na okraji. A to sú ľudia naozaj či aj s nejakými ťažkosťami a s nejakými poruchami, aj ľudia s rozvodom po rozvode, aj dokonca vlastne ľudia z LGBTI komunity. A viem, že to je ťažká téma pre mnohých veriacich a veľakrát nám tak sa priznám, takí mnohí pre mňa fanatickí veriaci píšu pod komentáre to, napríklad podcast so Zuzkou Smatanovou, kde hovorila otvorene o svojich duševných ťažkostiach, že keby mala väčšiu vieru, tak by také ťažkosti nemala a podobné veci. Ja viem, že sa s tým nestotožňuješ. A ako vnímaš ty vlastne tieto všetky veci a vlastne aký je ten dôvod a akým názorom, lebo si farárka, máš nejaké hranice, niečo sa hovorí v Biblii, otváraš dvere ľuďom aj z takéhoto prostredia, alebo chodíš na pohodu, vlastne neviem, či kázať, alebo si tam mala nejaké prednášky. Skús povedať. Tiež si musím vybrať, že o čom budem hovoriť, lebo zase si mi dala výborné podnety na asi 5 odpovedí, ale skúsim to. Cirkev nemôže byť exkluzívna. Cirkev nemôže niekomu povedať, ak sa chce nazývať kresťanskou cirkvou a ak hovorí, že nasleduje Krista, tak nemôže robiť opak. Ak hovorí niekto, že nasleduje Krista a nespráva sa vo svojom živote, neprijíma ľudí tak, ako prijímal Ježiš, tak klame sám seba a aj všetkých ľudí, ktorých potom zavádza, pretože ich nevedie ku Kristovi, vedie ich k niečomu falošnému, k nejakej možno inštitúcii alebo k niečomu, čo má sama pomenované a z čoho si urobila božstvo.
my nepotrebujeme v kresťanstve vymýšľať nič iné a možno samozrejme aj ja rozmýšľam, ako ľudí osloviť a ako ich nájsť tam, kde sú, ale ja nepotrebujem nič vymyslieť, ako mne sa stačí vrátiť iba k tomu, čo robil Ježiš, ako sa približoval k človeku, ako o ňom hovoria evanjelia a hovoria o ňom ako presne o tom človeku, ktorými tí vtedajší náboženskí vodcovia pohrdali, ako hovorili o ňom ako o žráčovi a pijanovi vína, len preto, že sedel za jedným stolom s ľuďmi, ktorých vtedajšia spoločnosť odsudzovala z rôznych dôvodov. A boli to teda colníci, alebo že teda neviestky a boli to možno ženy, alebo teda ľudia, na ktorí nesplňali také vysoké morálne kritériá a štandardy. No a ja si myslím, že cirkev sa málo pýta na to, čo by mohla urobiť pre ľudí, že stále im dáva požiadavky, alebo veľmi často im dáva požiadavky, ktoré tí ľudia nedokážu naplniť a že v tom vlastne ide niekedy sama proti sebe. Že je nezrozumiteľná, hovorí nezrozumiteľným jazykom. Už nestačí opakovať iba nejaké akoby dogmaticky presné vyjadrenia, ale treba uvažovať, že čo to vlastne znamená a ako to priblížiť k človeku, aby sa to dotklo jeho životného príbehu a aby vedel, čo to pre neho konkrétne znamená. Napríklad, keď hovoríme, že Ježiš ťa miluje, alebo Ježiš za teba zomrel, Ježiš za teba vstal z mŕtvych, čo to pre človeka znamená? Kým nebudeme vedieť prehovoriť nenáboženskou rečou ku človeku, tak ich nebudeme vedieť naozaj autenticky získať, autenticky osloviť a stratíme spojenie s nimi. Takže našou úlohou je skúmať, ako tých ľudí priviesť späť k samým sebe možno. A keď hovoríš o rozvedených alebo o ľuďoch úplne na okraji, tak to si myslím, že tam dosť veľa kresťanov zlyháva iba preto, že majú strach. Že nepoznajú presné ustanovenia, ktoré o takýchto ľuďoch alebo o spôsoboch života a o možnostiach rozhodnutí hovorí Biblia. To nepoznajú. Práve hovoria často a citujú veršíky a posielajú veršíky. Aj nám písali veršíky. Áno. Ale nevedia ich interpretovať. Nie všetko je napísané v Biblii. V Biblii je napríklad sú zmienky o tom, že Ježiš z posadnutých vyháňal démona. Tí posadnutí démonom mali prejavy také, ktoré sa nápadne podobajú na klinické príznaky epilepsie napríklad. Tak je opísaný možno epileptický záchvat v evanjeliách už a keďže tomu nerozumeli, tak to nazvali, že Ježiš vyháňal z niekoho démona, ale pritom to mohlo byť iba uzdravenie, to, že si ho Ježiš vôbec všimol, že sa ho nezlákol, že ho pohľadil alebo sklonil sa k nemu a podobne. No, nechcem tu teraz hovoriť teda priamo iba jeden príbeh, ale možno určite sa toto dá zovšeobecniť, že je nevyhnutné vnímať kontext a to, že ľudia pred 100 rokmi boli veľmi obmedzení vo svojom vnímaní, v poznaní sveta. To si ešte môžeme cca pamätať, ako žili, alebo čo o svojom živote, o svojich štartovacích čiarach, o svojich ambíciách hovorili naši starí rodičia. Ale ako to bolo pred 500 rokmi, ako to bolo pred 2000 ľuďmi, tak to vôbec nemáme šancu predstaviť si. Takže sme nútení k tomu, aby sme si to biblické slovo, ten biblický text interpretovali. Čo to v tej dobe znamenalo a čo to dnes môže znamenať, a že kde sú tie styčné body, čo ešte stále platí z tej Biblie, čo nestráca svoju silu a schopnosť meniť náš život
A to je tá láska, to je ten princíp lásky a takej otvorenosti ku každému človeku. Veď práve, že mnoho ľudí si vykladá alebo cituje tie veci doslovne, explicitne od písmenka po písmenko a vlastne nachádza v tom možno nejaké svoje, teraz neviem, či ukludnenie, či obhajobu. A to isté naozaj je či s nejakými ako keby aj poruchami zdravotnými. Možno treba povedať, že ty máš tiež vlastne urobený kurz terapeutický výcvik, takže si vlastne nie si len farárka, aj keď teda farári máme tiež v rámci štúdia aj nejaké ako keby semestre, aj nejaké psychológie alebo pastorácie. Máme, lebo som teda tiež študovala teológiu pre tých, ktorí to ešte nevedia, ale teda nikdy som nebola v praxi, ale viem, že sa vieš na to pozrieť práve preto, aj cez takýto ten ako perimeter toho poradenstva, terapie, aj iných názorov a vlastne odborníkov, lekárov, psychológov. No ale pravda je, že aj ty si rozvedená, ak to môžeme povedať. A tiež to je také hodne neštandardné, keď je farár rozvedený, ale na jednej strane ma to mrzí, na druhej strane je to obdivuhodné, že máš veľké skúsenosti, tým pádom sa vieš vžiť. A dám ti veľmi ťažkú otázku teraz. A je nás chvál. Už sa bojím. Je rozvod hriech? Nemôžem povedať áno alebo nie. Má to, tak ako som už spomínala, mnohé vrstvy, všetko. Každý takýto veľký problém alebo veľké rozhodnutia má niekoľko takých oblastí, v ktorých, alebo je to celé proces, ktorý proste sa nejako ukončil. Aj ten rozvod, to nie je nejaké náhle rozhodnutie. Teda u mňa nebolo a predpokladám, že väčšina ľudí to veľmi zvažuje. Zvlášť ľudia, keď sa vo vzťahu, alebo manželia, keď majú deti, tak nie je to pre nich také jednoduché rozhodnúť sa. No. I ja som to rozhodnutie tiež urobila po viacerých rokoch a vďaka aj tomu, čo som získala napríklad vo výcviku, že má ten psychoterapeutický výcvik, vlastne som v ňom veľmi dlho, 12 rokov, naučila som sa lepšie poznať samu seba, spoznať svoje emócie, svoje priority. Naučila som sa pomenovávať veci a také nejakej hlbšej a dôslednejšej sebareflexii. A viem, koľko som sa trápila, pretože môj teraz už bývalý manžel bol a je dobrý človek a nechcela by som sa ho nejako dotknúť, ale ja môžem hovoriť iba o tom, čo som prežívala ja a aké vnútorné zápasy ma to stálo. Proste nedokázali sme spolu žiť tak, aby sme jeden druhého podporovali a nejako pozdvihovali. Myslím si, že obidvoch, v tomto to môžem asi povedať za nás obidvoch, že nás to proste ničilo, že sme spolu nedokázali komunikovať a akoby dohodnúť sa na veciach, ktoré boli naozaj dôležité. Keby som tak spätne to mala zvažovať alebo vyhodnocovať, tak určite to bolo aj preto. Mali sme ťažkosti, že som príliš veľa pracovala a že môj pracovný čas je taký neštandardný, že sme trávili málo času spolu a tak sme sa jednoducho odcudzili. No a v tých vzťahoch, v ktorých sa narodili deti, tak vidím, že ten zápas je ešte o mnoho náročnejší a že mnohí ľudia to prežívajú ako svoje veľké životné zlyhanie, že jednoducho nedokážu ten vzťah udržať tak, aby svojim deťom vytvorili dobré zázemie a dávali im každý deň tú skúsenosť stability. Ale keď sa vrátim späť k tej otázky, či je to alebo nie je to hriech, tak aj Biblia to rieši a tiež sa na to pozerá veľmi rôzne, tiež by sa o tom dalo hovoriť a polemizovať, ako sa to všelijako dá vysvetliť. V starej zmluve napríklad bolo bežné, že muž mal viacero žien a napríklad mohol niektorú prepustiť len z toho dôvodu, že napríklad sa mu znepáčila, tiež to nie je celkom špecifikované, že ako, alebo napríklad
pripálila jedlo, alebo hovorila jedlo, ktoré mu nechutilo, tak mohol prepustiť. A to by bolo veľa žien dnes rozvedených. No, ja neviem, či to nebol aj dôvod môjho rozvodu. Jeden z nich. Ale nie, to som teraz povedala zo žartu. že proste stále sa to nejako tak dialo a teda aj v starozmluvných dobách, ale tá žena stále bola viac odkázaná aj sociálne v svojom sociálnom statuse na to, že či sa bude mať kto ňu postarať alebo nie. A dnes je to tiež žiaľ ešte často tak, že mnoho manželstiev alebo mnoho párov ostáva jeden s druhým teda iba kvôli tomu, že nevedia nájsť riešenie, že sa napríklad nemôžu ženy alebo niektorí aj muži postarať sami o seba a že proste zotrvávajú v tom zväzku. A možno považujeme za také celkom legitímne dôvody alebo za legitímny dôvod to, keď je v partnerskom zväzku nejaké násilie, že to je tak spoločensky akceptované, že vtedy to tak dokážeme zvládnuť, ale nejako vnútorne odobriť, že tak áno, že toto je dôvod na rozvod. Ale som presvedčená o tom aj na základe výcviku, v ktorom som sa naučila, že o mnoho ťažšie zvládnutelné a aj pre deti likvidačné alebo zneisťujúce môže byť to, že spolu nekomunikujeme, že jeden druhého ignorujeme, že sa nezaujímame jeden o druhého, nevieme spolu komunikovať, uzatvárame sa, odsudzujeme sa, trávime veľa času v práci. Tiež je to veľmi ťažké nájsť nejaké medze, že čo je ešte dobré, čo je ešte nevyhnutné, aby sme dokázali mať nejaký životný štandard, lebo ho chceme, potrebujeme ho mať, aj deti ho potrebujú mať. A že čo je vlastne potom to riešenie, že mnohé otázky tam ostávajú otvorené a tiež sa to nedá celkom a zvlášť od tretej osoby povedať, že kde je tá hranica, že po ktorú by to tí partneri mali vedieť nejakým spôsobom ustáť, napríklad neveru vo vzťahu, alebo to, že ten iný partner nejaví záujem o rodinný život a o také úplne klasické, bežné dianie v tej rodine, ako je napríklad aj príprava jedla, upratovanie a podobne, alebo že kto sa bude učiť s deťmi do školy. Často to ostáva naozaj iba na pleciach žien. No a potom, keď ešte k tomu sa pridajú nejaké ešte náročnejšie problémy alebo záťaž, napríklad ešte problémy s alkoholom sú často v rodinách prítomné, tak jednoducho sa ľudia rozhodnú, že pôjdu od seba preč. A myslím si, že je to poctivejšie a čestnejšie, ak človek žije sám alebo rozhodne sa, že taký toxický vzťah ukončí a nenechá vystavené napríklad deti takému postupnému, systematickému vyprázdňovaniu alebo ponižovaniu, ale jednoducho si možno začne budovať novú budúcnosť. Možno jednoduchšie, skromnejšie, ale slobodnejšie. Lebo spomenula si fyzické násilie a presne momenty, kde ako keby aj tá verejnosť, aj tí najzaritejší veriaci, opäť poviem to slovo v úvodzovkách, dokážu ospravedlniť ten rozvod, hej, že je tam naozaj nejaký silný alkoholizmus, nejaké násilie. Ale čo duševné násilie, čo sociálne násilie, čo psychické, emocionálne násilie. A aj to je násilie. Aj sexuálne, musím povedať, áno, že aj teda v niektorých cirkvách je to tak, že majú cirkevné prikázania, teda to je ešte iná skupina, ale že medzi manželské povinnosti tiež patrí, že manželská povinnosť viesť intimný život, tak to si myslím, že pokiaľ nie je súhlas a konsenzuálny vzťah alebo dohoda na intimnom živote, tak to jednoducho nie je možné, aby to jeden partner od druhého vyžadoval, že takto to proste musí byť, lebo ty si teraz môj majetok. Už našťastie je táto doba za nami,
A ja verím, že môžeme ľudí a že ja ako farárka môžem ľudí robiť citlivejšími preto, aby teda vedeli sa vžiť do pozície iného človeka, aby vedeli vnímať a vedeli uznať slobodu iného človeka a proste komunikovať spolu, vyjednávať a snažiť sa získať priazeň iného človeka iným spôsobom, nie tým, že tak je to prikázané, lebo tak to niekto povedal a rozhodol. Lebo my ľudia, a to nie len ľudia z cirkvi, mimo cirkvi, ale podľa mňa veľmi ľahko sklzneme k tomu, že chceme také poučkové riešenia. Že aj naši diváci by chceli v tomto podcaste počuť odpoveď na to, či rozvod je hriech alebo nie je. Ľudia by si chceli odpovedať veci jednou vetou, jedným slovíčkom, že je to čierne alebo biele. Ale ja som životom aj skúsenosťami a naozaj aj týmito mnohými rozhovormi s vami, aj s odborníkmi zistila a zistujem stále viac, že nič nie je čierno-biele. A práve ľudia, ktorí sa nám snažia nasadiť tu nejakú štruktúru, niekde nás zabaliť do nejakej krabičky, ako to má byť a potom prípadne pošlú veršik, citát. To je to isté, ako či žena má poslúchať muža. Tiež je taký nejaký explicitný citát v Biblii, ktorý radi používajú či muži, ktorí potrebujú a chcú mať submisívne manželky, alebo aj nejakí iní ľudia. Má žena poslúchať muža? Tak neviem, sú aj ženy, ktoré chcú poslúchať muža, tí môžu poslúchať, samozrejme, nech sa páči. Ale v Biblii je aj o mnoho viac teda vyjadrení, ktoré už nedodržiavame a potom by sme si teda museli povedať, že ktoré chceme dodržiavať a ktoré nechceme dodržiavať, lebo niektoré ospravedlňujeme ako biblické a bez toho teda, aby sme im porozumeli. Je tam napísané napríklad, že otroci, poslúchajte svojich pánov a páni, dávajte svojim otrokom to, čo im patrí, tak podľa toho by sme mali zaviesť otrokársky systém a uznávať ho ako ten, ktorý je biblický a potom, keď budeme mať takýto spoločenský systém, takéto zriadenie, budeme šťastnejší. Veľmi rýchlo by sme prišli na to, aké to je absurdné, riadiť sa predpismi, ktoré napríklad z hygienických alebo iných dôvodov boli vyžadované. Napríklad rozdeľovať jedlo alebo teda zvieratá na čisté a nečisté s tým, že niektoré nemôžeme vôbec jesť. No a to postavenie ženy takisto, že keby sme teraz odňali právo pôsobiť všetkým lekárkam, vedkyniam, učiteľkám, zdravotníčkam, tak neviem, ako by sa nám ďalej žilo. Že keď chceme byť dôslední, tak potom poďme uplatňovať úplne všetko, čo je napísané v Biblii a nevytrhávajme si iba také veršíky, ktoré si myslíme, že vieme vysvetliť a zvlášť nechceme od iných ľudí, aby dodržiavali tie ustanovenia, ktoré my považujeme za správne. To ma veľmi vyrušuje, ak niektorí tí tzv. Veriaci, ktorí sa teda v tejto skupine vidia a sú na to aj patrične hrdí. Ako ja rešpektujem ich vieru, aj ich názory a ich systém a pokiaľ oni chcú žiť naozaj v tom, že chcú oni, keď žena žije z presvedčení, že nemá pracovať a že má poslúchať muža a má sa ho na veci pýtať, nemá napríklad si sama študovať alebo hľadať informácie, je to pre mňa úplne v poriadku. Nie je to v poriadku vtedy, keď taký človek alebo teda taká žena dáva usmernenia iným ľuďom okolo seba a očakáva, že ich takisto si budú internalizovať, ako si ich internalizuje, zvnútorňuje ona. Tak vtedy by som už asi tam prikročila k nejakej hranici a povedala, že pre mňa to nie je OK, aby taký človek, ktorý niečo považuje za to správne pre seba, nanúcoval svoj pohľad ďalej. A pri tom hriechu, že či je hriech alebo nie je hriech, ešte sa k tomu vrátim, že už by som sa pýtala o mnoho skôr a o mnoho poctivejšie, či je hriech alebo nie je hriech nekomunikácia, ignorancia, či je hriech alebo nie je hriech to, že ja odmietnem niečo urobiť, o čo ma ten iný partner prosí, že nemôže, alebo
proste o mnoho v tých ranejších štádiách toho odsudzovania by sme sa mali pýtať, že čo ešte je a čo nie je v poriadku. Že čo je iba naša pohodlnosť, alebo čo by sme mohli urobiť preto, aby sa ten vzťah, už keď vidíme, že prichádza k nejakej kríze alebo k nejakému kritickému obdobiu, čo ešte sa dá urobiť preto, aby sa ten vzťah mohol zachrániť. Určite sa dá a v mnohých prípadoch sa to aj podarí, a všetkých ľudí, ktorí ma oslovia alebo teda vyhľadajú, by som najprv viedla tou cestou, aby to určite skúsili. A aj ja som to skúsila alebo skúšala aj viackrát, musím povedať, a aj vyhľadala som odbornú pomoc. Teda chodili sme aj obidvaja na také terapie, mali sme niekoľko hodín, ale aj každý zvlášť. Takže kým dospeje človek takému vážnemu rozhodnutiu, ktoré ovplyvní nielen jeho život, ale aj životy detí, tak by si to mal naozaj dobre zvážiť a dobre premyslieť a snažiť sa urobiť niečo preto, aby sa situácia zmenila a aby sa ten vzťah zlepšil, aby to manželstvo naozaj bolo miestom lásky a prijatia a že som prijatá a priateľná, taká, aká som, nie iba vtedy, keď si splním všetky povinnosti a keď budem proste fungovať tak, ako si niekto iný predstavuje, že mám. Ideme od jednej ťažkej témy k druhej ťažkej téme a mňa s touto prosbou naozaj dopytovalo viacero ľudí a viem, že je to ťažké aj pre teba, ale ja si myslím, že to môže byť takým posolstvom nádeje pre mnohých divákov, ktorí sú z LGBT komunity. A ja viem, že máš v cirkevnom zbore aj takýchto ľudí a chodíš aj, myslím, že si nejakých požehnala, ako požehnávaš aj iných ľudí a je to úplne v poriadku. Ani neviem, ako sa ťa to mám opýtať, ale určite ťa nebudem pýtať, že či je to hriech alebo nie je to hriech. To bola skôr naozaj taká nadnesená otázka, nechcem to takto ani ja v žiadnom prípade stavať. Aký postoj by mala cirkev zaujať voči tejto komunite? Aký zaujímaš ty? Zase by som sa pristavila pri tých pojmoch, že zvykneme hovoriť, že LGBT komunita alebo queer komunita, hoci tá komunita nie je a nemusí byť. Že queer ľudia, teda lesby, gejovia, aj transrodoví ľudia a ich príbuzní chodia do nášho cirkevného zboru, lebo my sme sa ako cirkevný zbor vlastne vyautovali voči týmto ľuďom. Oni vedia, že k nám môžu prísť, že tam ich vzťahy alebo ich rozhodnutie v prípade transrodových ľudí, transgender ľudí nebudeme označovať ako hriech, ale budeme ich prijímať ako všetkých ostatných ľudí prijímame, ktorí prichádzajú a žiadajú nás o nejaké služby alebo sprevádzanie alebo čokoľvek. Takže chodia k nám na služby Božie. Napríklad som krstila dieťa 2 mamičiek, ktoré porodila teda jedna z nich a teraz aj tá druhá porodila, takže nás čaká ďalší krst a robila som to verejne. Teda obyčajne krsty bývajú v takom malom rodinnom kruhu, tak si to ľudia prajú, ale tieto maminky si prijali, teda sú obidve členkami nášho cirkevného zboru, si prijali, aby som ich dieťa, ktoré spolu vychovávajú, krstila verejne na službách Božích. Takže som to urobila a nezaznamenala som teda žiadne pohoršenie ani nič, že sa tak dialo. Naopak, práve naopak, veľa ľudí im vyjadrovalo podporu, pretože vedia, že LGBT ľudia, alebo teda queer ľudia v tejto spoločnosti sa nevedia dopracovať ani k uznaniu ich vzťahu, ich zväzku. A pokiaľ ide o transgender ľudí, tak tí sú vystavení úplne šikane a pohoršeniam a posmechu a spolu rovnako aj ich príbuzní. Takže my tvoríme to prijímajúce, rešpektujúce prostredie v cirkevnom zbore, ale netvoríme pre nich nejaké osobitné krúžky alebo osobitné komunity, že oni sú pre nás ako všetci ostatní, zúčastňujú sa teda jednak bohoslúžieb, ale potom musím povedať, že jedna komunita, keď je na okraji, napríklad táto queer, ľudia s queer identitou, tak pomáhajú napríklad, mnohí sa zúčastňujú
návštev alebo takej pomoci, ktorú sa snažíme vyhľadávať, alebo vytvárajú spôsoby pomoci pre ľudí zo znevýhodneného prostredia. Rómovia sú to a žijú v totálne chudobných podmienkach na strednom Slovensku. Tak veľa queer ľudí práve spolupracuje na tom, aby sme vymýšľali spolu s tými Rómami, že ako pomôcť deťom, aby mohli získať vzdelanie a aby mohli dospieť v živote k niečomu lepšiemu, viesť lepší a krajší život, ako vedú ich rodičia, starí rodičia. Takže queer ľudia nie sú nejakou špeciálnou skupinou, ktorej venujeme špeciálnu pozornosť, ako keby boli nejakí znevýhodnení, ako keby boli postihnutí v úvodzovkách, ale sú to ľudia, ktorí sú ako všetci ostatní a patrí im tiež všetko, aj požehnanie, aj krsty, aj všetko ako bežnej populácii, alebo teda tejto väčšine. A môj cirkevný zbor nás teda podporuje, farárky, a keď aj vyšli také cirkevné usmernenia v minulom roku, že títo ľudia, queer ľudia nemôžu zastávať funkcie, nemôžu byť volení do funkcií, pokiaľ žijú vo vzťahu, tak sme sa ako cirkevný zbor vyjadrili k tomu, že nemôžeme dodržiavať takéto vnútrocirkevné predpisy a že nás cirkevný zbor zaväzuje, nás farárky a farárov, aby sme queer ľudí sprevádzali tak ako doteraz a máme napríklad aj v presbyterstve, v takom orgáne, v ktorom sú volení zástupcovia cirkevného zboru, máme ľudí, ktorí žijú vo vzťahu v dlhodobých manželských vzťahoch, by som povedala, akurát, že to manželstvo alebo partnerstvo nemajú uznané na Slovensku, ale je uzavreté v zahraničí. A to nám stále chýba, aby sme to jednoducho spoločensky akceptovali. Že tí ľudia tu sú. Oni majú svoje rodiny, majú svoje partnerstvá a nemôžeme sa proste tváriť, že to tak nie je. A že nemôžeme si myslieť ani v cirkvi, ani tí veriaci a všetci kresťania, že teraz my, keď si im budeme predčitovať nejaké veršiky, takže oni teraz budú žiť v celibáte. Že to nedosiahneme. Takže by bolo fajn, keby sme uznali, že v tomto sme úplnými pokrytcami a že to musíme robiť nejako inak. Že oni tu sú a že my im upierame právo mať právnu ochranu ich zväzkov a ich rodín. A to je od nás nekresťanské, to je nebiblické, to je nerešpektujúce Ježišovo prikázanie lásky. A cirkev stále si myslí, že pokiaľ sa bude skrývať za nejaké príkazy a zákazy, že splní vtedy, naplní Ježišov zákon, ale Ježišov zákon celý, alebo Boží zákon je zhrnutý v prikázaní lásky. A to znamená, že milovať budeš Boha a svojho blížneho ako seba samého. Nemôžeme hovoriť, že milujeme Boha a nenávidieť brata. No prepáč, bola som trochu zdĺhavá, ale som sa rozohnila, lebo toto je téma, ktorú teraz stále Ja myslím, že to je veľmi dôležitá téma a ja úplne rozumiem, že teraz máme určite aj divákov, ktorí napríklad tomu nerozumejú, alebo sa s tým úplne nestotožňujú, alebo im to je cudzie, alebo niektorí tým možno aj pohrdajú, že sú ľudia, ktorí stále povedia, že kedy si to tu nebolo, že to len teraz nejaké progresívne vymysly, alebo vieš, takéto. Ja si myslím, a sme sa o tom aj rozprávali, že to tu vždy bolo. Možno ešte o tom povedz, že ako dnes možno, a o to viac v mestách a tu na západe a v Bratislave je to viac tak možno viditeľné, lebo možno viac tí ľudia cítia tú slobodu a v väčších metropolitných mestách ešte viac. Samozrejme, že niekde na nejakej dedine je aj tá hanba, aj tá vina, aj to odsudzovanie oveľa väčšie. Ja si myslím, ale nemá to tak byť. Že presne to tak hovoríš, že samozrejme, že je to tam hanba a vina. Presne tak toto je, ako hovoríš. No a na tom to ma teda popudzuje hrozne, že to ma veľmi hnevá a hnev pokladám za veľmi oslobodzujúcu emóciu, lebo ťa vedie k rozhodnutiu, že toto tak nesmie ostať predsa. Toto nie je dobré, aby to tak ostalo. A presne, že gejovia, ktorí sa majú radi a žijú v takom malomestskom prostredí alebo v obci, tak
niektorí to tam zvládnu, že majú svoje prostredie, svoje okolie, že to rešpektujú, že to akceptujú. Keď niekoho totiž to poznajú, tak tí ľudia zmenia aj na túto tému obyčajne názor. Ale je to také naháňanie sa, že kým ľudia nebudú mať nádej, že budú prijatí, že budú akceptovaní, tak sa boja povedať o tom, čo prežívajú, alebo o svojej identite. Boja sa to povedať niekedy svojim rodičom, že my ich pripravujeme na ten coming out, lebo sa boja, že budú odvrhnutí od rodičov. A to je niečo hrozné, čo si normálny bežný puberťák, tínedžer alebo adolescent nevie predstaviť, že kvôli niečomu, čo on tak cíti alebo ona tak cíti, môže byť neprijatý alebo neprijatá svojim rodičom. No a kým tí rodičia alebo kým tá spoločnosť nebude schopná povedať, že samozrejme, že keď to tak cítiš, tak ja to chcem a musím rešpektovať, tak toto dieťa bude tajiť. A tak sa budeme hrať proste stále na skrývačku. A potom to riešia tí ľudia, keď teda nenachádzajú porozumenie alebo majú strach z odsúdenia a z neakceptácie, tak prichádzajú potom do väčších miest, ale potom odchádzajú vlastne aj zo Slovenska. A to je možno ešte ten lepší prípad, že môžu, vedia, dokážu, lebo žiada si to určite odvahu vykročiť zo zázemia a odísť len preto, že som iný. Dobre, je iné, keď odídu kvôli vzdelaniu alebo kvôli práci alebo kvôli niečomu, čo oni chcú, ale keď majú pocit, že musia odísť z domu, tak to pokladám za súčasť násilia, ktoré cirkev na Slovensku, žiaľ, sa ho tiež zúčastňuje. Jej predstavitelia určite a mnohí kresťania tiež. A teda ešte kým prídu do tých veľkých miest alebo kým odídu do zahraničia a chcú a sú s tým vysporiadaní, tak je to OK, je to ich rozhodnutie. Ale mnohí viem, že tým veľmi trpia, ale nedokážu odísť, že žijú v depresiách alebo v takom strachu z odsúdenia a že si niekedy siahnú na život. Že o tom som tiež aj počula, aj viem o prípadoch, kedy to tak bolo. Viem o prípade transrodového Gabriela, ktorý si siahol na život a jeho otec teraz robí taký festival transrodovej kultúry. Možno o tom niektorí ľudia počuli, ale teda jeho misijnou činnosťou, a musím to takto nazvať, misijnou činnosťou toho otca, ktorý strátil svojho syna, hoci on ho rešpektoval, keď hovoril o svojej orientácii alebo o tom, že sa necíti dobre vo svojom tele, tak teraz robí všetko svoje úsilie a všetky prostriedky vynakladá na to, aby k takýmto obetiam nezmyselným už nemuselo prísť. No a tu niekde by som vnímala aj príležitosť pre cirkev, aby sa konečne spamätala, aby jej predstavitelia prestali byť pokrytcami a premýšľali o tom, že ako môžu pomôcť queer ľuďom byť akceptovanými a ako ich vedieť sprevádzať, že čo vlastne potrebujú. A predtým, ako ich nebudeme poznať, ako ich nebudeme počúvať, čo oni prežívajú a čo potrebujú, tak im nebudeme rozumieť. Že ten prvý krok my stále chceme preskočiť a tak, ako si správne uviedla, že im chceme dávať nejaké usmernenia, nejaké ustanovenia a tak toto proste nefunguje. Nefunguje to v mnohých iných oblastiach, nefunguje to ani v psychoterapii tak, že teda zase chvála môjmu výcviku, ktorý ma naučil, že medzi terapeutom a klientom musí byť alebo môže byť vzťah a že tomu klientovi naozaj ten klient dokáže povedať všetko o svojom živote terapeutovi, pokiaľ má v ňom bezpečného človeka, alebo pokiaľ cíti pri ňom bezpečie a dokáže mu povedať aj také veci, za ktoré by sa za iných okolností možno hanbil alebo nejako zdráhal povedať, lebo vie, že je to pre neho dobré.
A že takýto proces, až by som povedala, že pokánia v tejto súvislosti, že je pre nás všetkých dôležitý. Aby sme sa mohli niekam posunúť ďalej a mohli na sebe pracovať a mohli žiť kvalitnejší život, mohli byť spokojnejší sami so sebou aj s tým, čo znamenáme, čo dávame iným, tak prvým krokom je zamyslieť sa nad tým, že čo musím zmeniť ja vo svojom živote. Čo chcem zmeniť, čo mne samému neprospieva. A ten terapeut je tam na to, aby ho podržal, aby ho podporil, aby mu povedal, teda potom ho viedol otázkami, že čo sa s tým ďalej dá robiť. Ja som bola minulý týždeň na uvedení jednej knižky, ktorú napísali psychológovia, psychologičky a psychológovia. A bola otázka moderátorky na nich, že či sa neboja, že ich nahradí v budúcnosti umelá inteligencia. A jedna psychoterapeutka povedala, že teda všetci povedali, že nie a rôzne to zdôvodňovali, ale veľmi na mňa zapôsobila taká úplne jednoduchá veta, ktorú povedala jedna terapeutka. Povedala, že nie, že ja sa neobávam, lebo ja mám k tomu klientovi vzťah. Mne na tom klientovi záleží, že a tak ako on je človek a ja som človek a chcem s ním ísť, chcem ho viesť. A to si myslím, že takéto človečenstvo, takáto obyčajná ľudskosť, empatia, tvorivosť, kreativita, aby sme spolu premýšľali, že čo krajšie, čo lepšie môžeme zo svojho života urobiť, to nám kresťanom a nám ľuďom v cirkvi trochu chýba. Verím ale, že sa k tomu odhodlávame a že takéto bezpečné vzťahy, že ľudia nemusia možno vyhľadávať, by nemuseli vyhľadávať iba terapeutov, ale mohli by byť aj farári alebo vôbec ľudia v cirkvi, to nemusia byť iba farári, teda vedení k tomu, aby toho iného človeka mohli iba vypočuť. A bez toho, aby ho posudzovali, odsudzovali a poučovali, čo má ako robiť, normálne iba s ním boli a nechali mu priestor. Ja si myslím, že to je niečo úplne jednoduché a krásne, čo môžeme jedni pre druhých urobiť a že v tom nejako stále nevyužívame dosť príležitostí. Mám tu pre teba úplne takú poslednú otázku alebo dvojotázku nakoniec a už si tak troška otvorila tú tému a ja myslím, že aj nás tak dnes možno počúvajú také dve skupiny ľudí, možno sú tí viac takého práve toho prostredia cirkevného, ktorí možno nerozumejú úplne, ako aj sa správne zachovať, ako príjmať a to, čo si teraz rozprávala, ako nehodnotiť, ako sa s nimi rozprávať, ako zároveň aplikovať tú vieru a zároveň nesúdiť. A potom ľudia, ktorí zase cítia z cirkvi odsúdenie a možno sa boja vykročiť. A to nie je len do kostola. Hej, to vôbec nechcem hovoriť, že cirkev je len kostol, ale vôbec vykročiť tú cestu možno k tej viere alebo do nejakého spoločenstva. Ak by si mala, je to také klišé, ale ak by si mala možno odkázať niečo práve cirkvi, ako sa môže postaviť, zachovať voči takýmto ľuďom, o ktorých všetkých sme sa dnes rozprávali a zároveň odkázať ľuďom, ktorí zasa boja toho odsúdenia z tej cirkvi a majú ten strach. Čo by to bolo? Cirkev by cirkevným predstaviteľom a predstaviteľkám a tým, ktorí tam rozhodujú, ktorí majú tú moc v cirkvi, by som odkázala iba to, že majú byť láskaví. Musia byť láskaví a prijímajúci. Asi je to také obyčajné, ale je v tom všetko. Lebo keď budú láskaví, tak dokážu človeku porozumieť aj vtedy, keď príde s ubolenou dušou, alebo so strachom, alebo s nejakými pocitmi viny a výčitkami. A takým iným ľuďom, ktorých cirkev zranila, alebo nejako predstavitelia cirkvi zranili, tiež by som o tom vedela dlho rozprávať, čo všetko prežívajú, alebo musia vypočuť si ľudia v spovedniciach napríklad. Keď prídu so svojou zraniteľnosťou a prídu preto, aby dostali rozhrešenie, takým cirkevným jazykom nazvané, alebo nejakú úľavu a namiesto toho
si tam vypočujú ešte ortiel alebo niečo hrozné, tak tým by som odporúčala, aby už do takej spovednice nikdy nešli. Ale aby sa nevzdali, lebo sú aj iní kresťania, iné kresťanky a možno nemusia mať talár alebo nejaký duchovný, v úvodzovkách zase duchovný úrad v cirkvi, ale môžu im pomôcť iba v tom, aby vedeli lepšie ustať tú svoju človečinu v radostiach, ale aj v krízach, aj v tých smútkoch, lebo všetko patrí k životu. A že Ježišov príbeh je pre mňa fascinujúci práve v tom, že nie je on iba ten, kto dáva, kto lieči, kto uzdravuje, dvíha a nasycuje, ale aj ten, kto trpí, ten, kto berie na seba obeť a potom sa jeho príbeh, ale nakoniec, tak o tom píše Biblia, že dobre a víťazne skončí. A že alebo že pokračuje, tak by som povedala. Že to je taká línia, ktorá je pre mňa veľmi dôležitá a pre ktorú sa stále toho kresťanstva alebo aj takéhoto pomenovania alebo názvu nechcem vzdať alebo miesta v cirkvi, lebo si myslím, že takto to má byť. Že nemôžeme životom kráčať iba s radosťou a s nejakou ideou, že budeme žiť stále kvalitnejší a radosnejší a slobodnejší život a všetko bude nádherné, lebo stále musíme preto aj niečo znášať a niečo vytrpieť. Ale nie je dobré, keď tá naša obeť je z donútenia, že pokiaľ viem, že pre svoje dieťa, svojmu dieťaťu chcem niečo dopriať, alebo svojmu partnerke chcem niečo dopriať a vzdám sa niečoho, tak to je tá obeť, ktorá je obeťou z lásky a dobrovoľného rozhodnutia. A Ježiš zomieral z lásky podľa Biblie a pretože sa tak rozhodol, on mohol využiť veľa príležitostí k tomu, aby sa krížu vyhol a neurobil to. Takže aj to naše kresťanstvo a aj naše, povedala by som, že človečenstvo má v živote fázy, ktorými musí prejsť niekedy. A aj v tých krízach, tých krížoch našich, alebo aj v tých obetiach neprestaňme hľadať ľudí, ktorí nám tie ťažké veci dokážu niesť, lebo to je liečivé. Ďakujem ti, Anička, že si tu dnes s nami bola. Bolo to pre mňa veľmi, veľmi vzácne, lebo je to osobné. My sa poznáme dlhé roky a zažila si so mnou veľa aj mojich kríz. A ja ti za to ďakujem, že aj si pre mňa stále tou nádejou, že v cirkvi mám svoje miesto, trasie sa mi hlas a že viera je tu stále veľkou súčasťou aj môjho života. Ďakujem ti, že si tu bola. Ďakujem ti pekne, Miška. A ešte by som dodala aj k tvojmu príbehu, že som ťa dlho vnímala, že možno v rôznych udalostiach a tiež máš za sebou veľký proces a zvládla si ho, že si nezaprela to svoje ja a to svoje také ľudské a láskavé, čo v sebe nosíš, napriek všetkým prekážkam, ktoré si v živote musela prejsť. A zvládla si ich preto, že si mala tú odvahu a že si mala vieru. A ja verím, že aj táto práca alebo tieto podcasty a to, čo robíš teraz, je tvojou misijnou prácou a že tá misia sa vôbec neviaže v dnešnom svete na obracanie človeka na vieru, keď to mám povedať takto nahrubo, ale preto, aby sme prispievali k tomu, nech máme zo života naozaj niečo pekné a dobré všetci. Nie len niektorí, ale aby sme sa naozaj pozerali na život v plnosti a aby sme preto neváhali niečo aj obetovať. Možno aj pohodlie alebo nejaké straty, ale verím, že to všetko je vo vyššej réžii a že ty s tou réžiou počítaš a žiješ tak a je na tvojom živote a na tvojom pôsobení vidieť. Ďakujem ti, Anička. Rado sa stalo. Ďakujem aj nášmu partnerovi Heavy, ktorého poslaním je zasa kvalitnejší spánok nás všetkých. Viac informácií pod podcastom. Ďakujem ti, Anička, že si tu bola, aj vám všetkým. Budeme radi za váš feedback pod týmto podcastom, v komentároch alebo aj na sociálnych sieťach. Mňa môžete sledovať na sociálnych sieťach, na YouTube Aničku tiež vlastne a je pôsobenie, myslím si, že rôzne aj v médiách, aj na rôznych eventoch a určite aj u nej v cirkevnom zbore Staré mesto v Bratislave. Ďakujeme všetkým. Dovidenia. Dovidenia.